Národná kultúrna pamiatka Oravský hrad patrí medzi najkrajšie dominanty Slovenska vôbec. Núdzu o návštevníkov nepociťuje ani v čase krízy, nehovoriac, že Oravské múzeum, ktoré hrad spravuje, sa snaží permanentne realizovať rôzne zaujímavé podujatia. Uplynulý piatok sa konala na hrade Noc strašidel. Nebola to prvá takáto forma prehliadky. Strašidelná noc sa osvedčila už v minulosti. Tento rok pokračovala v nastolenej tradícii. Beriete Noc strašidel na Oravskom hrade ako dobrý marketingový ťah, alebo vyslovene ako spestrenie letnej sezóny? Aj marketingový ťah, aj to spestrenie na sezónu. Ľudia majú radi takéto atrakcie, radi sa boja a preto prichádzajú na nočné prehliadky. Strašidelná noc je trošičku iná, ako boli tie po minulé roky, takže je to trošku aj také prekvapenie. Na ktoré strašidla sa môžu dnešní návštevníci tešiť? No, stretnú duchov Oravského hradu, uvidia scénku o mŕtvej Žofii Forgáčovej, prvej manželke Juraja Turzu, potom stretnú Palatína, no a mnohých iných. Množstvo ľudí, ale hlavne strašidiel, kde sa viacere prezentovali v celku dobrými hereckými výkonmi, sa snažilo dotvárať nezvyčajnú atmosféru, ktorá bola v skutku špecifická. Ako sa ti stojí? Dobre zatiaľ, zatiaľ iba krátko stojím, tak v pohode. Pozerám, že si si aj zakúrila. No, musím, lebo zima. Ako sa cítiš ako čierna pani? Hrozne. Prečo? Lebo som čierna. Chcela si byť nejaká taká lepšia rozprávková bytosť? Hej, ona. Tak ako sa cítiš v plnej zbroji? Dobre. Si zrelý na zabíjanie? Áno. Teraz kto z koho? No, myslím si, že po dnešnej noci bude veľa hlav zoťatých dole. Celú noc strašidel obohatila dobová poprava, ktorej nechybala autentickosť, pričom poukazovala na brutalitu a absurdnosť danej doby. Zvlášť pre mladších návštevníkov to muselo byť nepochopiteľné, do akej miery si ľudia dokázali ubližovať. Čarovná noc strašidel bola naozaj pekným spestrením aktuálnej letnej sezóny, pričom si našla svoje miesto v kalendári významných oravských podujatí. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.